Chaosu na košických cestách a chodníkoch nie je nikdy dosť. Na skutočnosť, že stavby v rámci projektu modernizácie električkových tratí prinášajú obmedzenia pre vodičov i chodcov, sme si už zvykli. Predsa sa však stáva, že nás stále niečo nepríjemne prekvapí. Najnovšie zostali zarazení chodci, ktorí chceli prejsť cez koridor pre peších na uzavretej križovatke VSS. Ten bol totiž uzatvorený. Cez tento koridor sa chodci mohli dostať na zastávku autobusov v smere do mesta a taktiež na jediný chodník, ktorý vedie priamo na Levočskú ulicu. Včera bol však uzatvorený a navyše sa na mieste nenachádzal ani žiaden viditeľný oznam o obchádzke. Podľa slov nášho diváka zmetených ľudí slovne navigovali iba robotníci pracujúci na stavenisku. Dnes to na križovatke VSS už vyzeralo inak. Na pôvodnom mieste koridoru pre peších sa objavili navigačné šípky, ktoré ich navedú na aktuálny priechod. Vedie popod most a cez električkové koľajnice prechádza po chodníku vysypanom štrkom. Oproti pôvodnému prechodu je dlhší približne o 200 metrov. Ľubomír Ferko a Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes.